328 kusov jeleňov, 324 kusov srnčej zveri. Máme v histórii prvýkrát 66 medailových jeleňov. Neskutočná rarita. A tak tu nám máme ďalšiu raritku. Tento jeleň má veľmi pekné perlovanie. Ono to na tom videu možno nebude vidieť, ale veľmi výrazné. Ešte takto to perlovanie, fakt nádherné. Hneď jeden z najsilnejších 207. Osobne sa mi tento hodnotou 207 páči viac než napríklad samotný najsilnejší zlatý z Hodgkina. Taktiež zaujímavý jeleň, pozrite sa na tú šírku. 204 bodov. Tak, toto sú všetko zlaté trofeje. Bodová hodnota 224 bodov zo strany Anomalia.